Леной и беспроводную систему речевого оповещения. Струнное ограждение представляет собой ряд опор, в данном случае две опоры, между которыми под большим усилием натянута проволока определенного диаметра. Вот. Но не просто натянута, значит, эта проволока устанавливается, значит, еще на промежуточные опоры. Вот. Значит, далее нити проволоки соединяются определенным образом между собой. И в результате, значит, таких мероприятий мы получаем высокотехнологичную мощную конструкцию, способную выдержать, значит, большое давление в несколько тонн. То есть можете быть уверены, что здесь, в принципе, и танк не пройдет. Вот. Ну, при определенных, конечно, условиях. Вот. Но автомобиль – это точно. Трактор и так далее. Они не смогут преодолеть данное, значит, препятствие, даже несмотря на вот всю свою мощь. Поэтому вот такая вот конструкция. Дополнительную защиту объекта от проникновения обеспечивает также само струнное заграждение, нити которого используются для обеспечения работы системы емкостного контроля, функционирование которой основано на измерении изменения электрической емкости между конструкцией заграждения и землей. Прикосновение или даже приближение к ограждению вызывает изменение емкости и приводит к срабатыванию системы. Еще одним препятствием для нарушителя будет являться струнное ограждение, сконфигурированное в виде электрошокового поражающего средства. Для этого используется специальная электрошоковая система, подключаемая к определенному числу струн заграждения. Не факт, что электрошок будет использоваться в экотехнопарке, но такая возможность предусмотрена. Управление работой составных частей комплекса автоматическое и производится с помощью специального сервера охраны. Именно поэтому ограждение Skyway и называется интеллектуальным. Передача данных внутри комплекса может осуществляться по локальной вычислительной сети Ethernet, в том числе по оптоволоконным и беспроводным каналам, что обеспечивает гибкость в построении системы охраны объектов любой протяженности и конфигурации. Давайте посмотрим, что бывает с достаточно современными системами охраны при возникновении нештатной ситуации. It's the power trying to come back on. What is that? Where's the goat? Where do you think he's going? When you gotta go, you gotta go. С интеллектуальным струнным ограждением Skyway подобное развитие событий будет невозможным. Оно будет вандалоустойчивым и сможет противостоять механическому воздействию не только человека или техники, например, грузовика, но и самого свирепого динозавра. Произойдет это потому, что 6-миллиметровая струна имеет предельное напряжение на разрыв порядка 3, а то и 5 тонн.
А их там будет 21. Следовательно, существо, которому будет под силу проникнуть на территорию экотехнопарка или любого другого объекта Skyway, должно весить порядка 100 тонн. Для справки, вес слона порядка 6-7 тонн, а единственным существом с подобной массой является синий кит-полосатик, но они по земле не ходят. Когда же сила сопротивления струнного ограждения превысит таковую воздействующую на него давление, оно распрямится, как тетива, и любой объект, пытающийся проникнуть на территорию Skyway, будет им отброшен, подобно стреле из лука. Подписывайтесь на наш канал YouTube. Следите за обновлениями на... No, myslím, trošku dlhšie video, ale stále to za to. Chcel som vám demonstrovať, že ten patent pána Junického, ako tá strunová technológia, to sa netýka len tých kolejníc. To sa týka aj aktívnej ochrany. Všimli ste si tam na záver, že tá technológia jednak bude disponovať takými elektrošokmi a že každé teleso, ktoré sa pokúsi vniknúť na teritóriu treba z toho ekotechnoparku alebo postupne na teritórium tých úsekov, ktoré budú postavené touto technológiou, bude odmrštená tá osoba alebo tá vec, ako keď sa vystrelí šíp z luku. Takúto zábezpeku si myslím, nemá žiadna iná technológia okrem technológie spoločnosti Skyway. Takže aj v tomto tkvie ten patent, ako som hovoril, a myslím si, že dobre bolo, aby ste vedeli o týchto technológiách čím viacej, aby ste to mohli samozrejme interpretovať svojim klientom a svojim záujemcom o podporu tejto technológie spoločnosti Skyway. Ako som napísal, pokiaľ budete mať záujem o link na toto video, rád vám ten link prepošlem. Čiže aká je tá hodnota pre vás tejto príležitosti? Samozrejme, že je to výhodné investovanie a zachovanie kapitálu počas finančnej krízy a tým pádom môžete byť vlastníkmi podielov medzinárodnej skupiny spoločnosti Skyway za výhodný kurz. To bol jeden z dôvodov, prečo sme začali spolupracovať so spoločnosťou Skyway Capital. A samozrejme, doživotné získavanie dividendov z prevádzky a z predaja technológií Skyway. Čo si myslíte, koľko bude trvať postaviť 10 miliónov kilometrov tohto dopravného systému, keď budúci rok má byť postavených prvých 10 tisíc? Vynásobte to rokmi. Každým postavením jedného kilometra. Potom každou prepravou jedného človeka. Každou prepravou tony materiálu. Budú z toho dividendy. Jedno, aká bude situácia v Európe. Keď ten systém sa bude prevádzkovať v Indii, alebo v Austrálii, v Rusku, niekde inde vo svete, zovšalikadiaľ, tie dividendy budeme mať. Preto máte teraz možnosť si zabezpečiť jak seba, svoje deti, ešte aj svojich vnukov. Preto je tento projekt naozaj výnimočný. A je to naozaj projekt pre 21. storočí. Národná ekonomická archa. No, vidíte podľa tých obrázkov tam, že kde to spejeme. Proste tá doba ropy, tá éra ropy pomaly, ale isto bude ustupovať. Pomaly a isto bude končiť. Nastupujú nové technológie a hlavne nové dopravné systémy. Samozrejme, že Skyway ovplyvní leteckú dopravu, ovplyvní železničnú dopravu, ovplyvní automobilovú dopravu. Budú možno kradené nejaké prekážky. Ale verte mi jednu vec. Pokiaľ už teraz je o tento systém taký záujem, aký v skutočnosti je, že sú podpísané predobjednávky,
už za chvíľu okolo 300 miliárd eur v hodnote. A čo sa bude diať, keď naozaj tento celý systém sa ocertifikuje v októbri? Koľko veľkých spoločností, koľko veľkých investičných skupín čaká len na tú možnosť, že kedy tá certifikácia bude hotová a vstúpi do financovania? Viete si to predstaviť? Bude to niečo ohromné. Ešte idem poslednú časť. Tak. Samozrejme, tento slajd je dôležitý možno viac pre občanov Ruskej federácie, ale v nemalom je dôležitý, nemenej je dôležitý aj pre nás, nakoľko naozaj tí ruskí vedci, tí ruskí experti, ktoré sa zaoberajú či už životným prostredím, či už proste rôznymi technológiami, uznávajú túto technológiu ako inovatívnu a uznávajú ako potrebnú pre rozvoj Ruska. A tým pádom samozrejme aj pre rozvoj ostatných regiónov. Veľmi veľký podporovateľ Parrot Hook, bývalý minister dopravy Austrálie. Podpísané podobjednávky nemalých hodnotách, 88 miliárd eur z Austráliou, kde momentálne pán Rothhoek vlastní jednu z, myslím, najväčšiu stavebnú firmu a urobil veľmi veľa pre Austráliu. A bude, Austrália bude jednou z prvých krajín, kde sa bude tento systém stavať. Samozrejme, pokiaľ prijavíte záujem o tento projekt, ja pevne verím, že všetci ste už prijavili záujem, toto skôr platí pre tých nováčikov, pre vašich známych, kamarátov, povedzte im, že len tým, že sa zaregistrujú, dostávajú 100 akcií, 100 podielov ako darček. Pri kapitalizácii, tej minimálnej kapitalizácii, minimálnej, 1400% ročne, vyrátajte si len z týchto 100 akcií, aké budú mať výhody v priebehu 5 rokov. Nič nemusia urobiť, len z týchto 100 akcií. Ak ste informovaní o kapitalizácii akcií spoločnosti Apple, Google, Alibaba, Facebook, Tesla Motors a tak ďalej, to boli niekoľko desiatok až stoviek tisíc percent v priebehu 5, 15, 20 rokov. My tu hovoríme o minimálnej kapitalizácii 1400% ročnej. Čiže naozaj tie možnosti sú pred nami. Možno už niekedy bolo spomenuté, že pán Junický vlastní 51% akcií spoločnosti Sky. Nie preto, aby bol bohatší človekom, ale preto, aby vedel pokračovať v 7. technologickej etape, ktorá sa momentálne zdá ako science fiction, ale takisto pred 38 rokmi science fiction bola aj 6. etapa a tá je už teraz skutočnosťou. Totižto on už 10 rokov postupne pracuje na stavbe geostacionárneho dopravného systému Spaceway, kde sa zabezpečí doprava veškerého škodlivého priemyslu za hranice atmosféry. Aj toto je proste budúcnosť. Preto ten vývoj bude pokračovať ďalej 7, možno niekedy o 50 rokov 8 technologickou etapou. Čiže to treba vidieť, že nezastavujeme sa, že to ide ďalej, proste implementuje sa 6. technologická etapa a v závese, keď sa budú robiť prvé experimenty na tej 7. Čiže aj týmto môžete vy prispieť k tomu, aby naozaj tá naša Zem, tá naša planéta bola chránená, aby vedela voľne dýchať. Nie nadarmo sa hovorí ten slogan, že podpor spoločnosť Skyway a zachráň našu planétu. Čiže toto sú tie dôvody, o ktorých som vám hovoril, prečo je potrebné ísť, utekať, hovoriť našim známym priateľom o tejto možnosti. Naozaj takáto šanca dlhé roky nebude. Vzhľadom k tomu, využite proste túto možnosť, ktorú máte momentálne, a ja zase budem apelovať na ľudí, ktorí
myslia to s touto spoločnosťou vážne, myslím tú spoluprácu. Urobte propagáciu tejto spoločnosti. Povedzte to ľuďom, ktorí o tejto spoločnosti ešte nevedia veľa alebo skoro nič. A zúčastnite sa tej akcie, ktorá bude 23. 24. apríla v Minsku. Dokonca spoločnosť vyhlásila súťaž. Či tú súťaž splníte, či tú súťaž nesplníte. Budete mať refundované vaše cestovné ubytovacie náklady. Pokiaľ budete mať relevantné doklady a preskenujete ich, keď sa vrátime z toho Minska, z tejto akcie, pokiaľ ich preskenujete na vašej stránke, tak vám spoločnosť vráti bonusok na akciový účet tie vaše výdavky. A samozrejme, z tých bonusov si budete môcť kúpiť akcie. Čiže aj takto nám vychádza ústrety, aby sme sa naozaj v hojnom počte tam mohli zúčastniť. Čiže toľko to bolo z tej hlavnej prezentácie. Ja som sa nechal ešte chvíľočku čas na bonusový plán, nakoľko nie všetci ste s ním boli oboznámení. Ja ho len v rýchlosti prebehnem, aby ste naozaj vedeli, ako je zložený, aké sú možnosti, aké sú pozície. Takže kariéra spoločnosti Skyway Capital. Každý človek, ktorý sa zaregistruje, začína na pozícii partnera. Nie je tam nutná osobná investícia, ale už ten človek môže čerpať niektoré výhody. To znamená, má 15% osobného predaja, má 4% z predaja z druhej úrovne, 2% z tretej, 1% zo štvrtej. A má 100% akciový bonus. Čo to znamená? Keď zaregistrujete človeka do prvej línie, máte z jeho investície 15%. Napríklad zo $100 vám ide 15% na váš bonusový účet. Tých istých 15% vám ide na akciový účet, z ktorého potom vy, keď sa rozhodnete, napríklad keď sa vám tam nazbiera, poviem príklad, $500, tak si môžete kúpiť akcie v spoločnosti Skyway Capital, samozrejme za výhodnejší diskont. To je zmyslom toho, že nepridelujú sa vám hneď akcie, ale vy sa rozhodnete, kedy a za aký diskont si tie akcie kúpite. Druhá pozícia je pozícia konzultanta. Potrebujete mať osobnú investíciu $100, dvoch konzultantov, respektíve partnerov pod seba, tiež zo $100 investíciou, vtedy už máte provízie aj z 5. úrovne. Čiže 15, 5, 3, 2, 1. Samozrejme, tiež 100% akciový bonus. Líder. Osobná investícia potrebná $200. Musíte mať pod sebou troch konzultantov, ktorí majú tiež $200 investíciu v prvej úrovni, čiže v prvom leveli. A celková vaša investícia aj s investíciou na prvej úrovni musí dosiahnuť $2000. Vtedy ste na pozícii líder a čerpáte už aj zo 6. úrovni. Pozícia master. Osobná investícia $1000. Musíte mať pod sebou troch lídrov s osobnou investíciou $200 a spolu s vašou investíciou a s investíciou na prvej úrovni, na prvom leveli $5000. Potom máte 0,5% od 7. po 9. úroveň. Ak ste si všimli, tu je marketing zostavený z troch nôh. Potrebujete mať tri nezávislé nohy. Tri nezávislé línie. Tri. Nie 4. Na pozícii experta potrebujete mať dvoch masterov na prvej úrovni, na prvej línii s investíciou $1000 a toho tretieho mastera v hociakej hĺbke tej tretej línii. V tomto prípade už máte 0,2% už až od 10. po 19. úroveň. Tá celková vaša investícia aj s investíciou v prvej úrovni musí byť $10 000. Ak ste si všimli, tu sú o mnoho nižšie potrebné osobné investície. My sme chceli,
A myslím si, že sme aj dosiahli. Ja som zabudol, že nesvietí mi svetlo a že už je tma. Že jednak potrebujete mať nie štyroch, ale troch, tri nové línie a veľmi razantne sú nižšie potrebné osobné investície, ako boli potrebné Skyway Invest Group. A tá posledná pozícia je Top Expert s osobnou investíciou 10 000 dolárov a musíte mať pod sebou troch expertov osobnou investíciou po 5 000 dolárov a súčet investícií vašich a investícií na prvej úrovni musí byť 30 000 dolárov. Samozrejme, čerpáte výhody až po úroveň 24. Takže osobne si myslím, že tento marketingový plán je zostavený veľmi dobre. Je ľahšie postupovať po tom marketingovom pláne. Potrebujete menej investícií osobných, potrebujete menej ľudí na dosiahnutie tých vašich kariérnych stupňov a nemusíte budovať 4 línie. Samozrejme, že je dôležité, aby ste v tých osobnou registráciou alebo tej prvej úrovni mali čím viacej ľudí. Štatistiky hovoria, keď máte 10 ľudí zaregistrovaných v prvej línii, 3 a 4 budú pracovať. Keď máte 20, tak vám bude pracovať 6 až 8 ľudí. A to je ten základ. Samozrejme, ako máte možnosť vidieť, že tuto máte možnosť dosiahnuť ako už top expert a 17% z investícií vašej prvej línie. Expert má 16%, ale napríklad master alebo líder, pokiaľ má pod sebou 5 konzultantov na prvej úrovni, tak má 16%. Pokiaľ má 10 konzultantov, tak má 17%. Pokiaľ má 20 konzultantov pod sebou v prvej línii, tak má 18% bónusu, 18% bónusu z ich investícií. Čiže môžeme hovoriť, že od tých 15 do 18%, čo naozaj nie je málo. Takže toľko to v krátkosti marketingový plán. My pripravujeme také, nechcem povedať, že celoslovenské, ale určite ešte predtým, ako odídeme do Minska, zorganizujeme také školenia, napríklad na východnom Slovensku, na strednom Slovensku, v Bratislave, na západnom Slovensku, v Čechách, možno v Prahe, Ústí nad Labem, aby sme vás ako vedúcich skupín dali spolu s vašimi ľuďmi, aby sme dohodli plány, aby sme naozaj to, čo od nás aj spoločnosť očakáva, nakoľko budeme mať nejaký čas na obhájenie si našich pozícií v Skyway kapitále, aby sme to vedeli spoločnými silami dosiahnuť a bačo viac urobiť ďaleko, ďaleko lepšiu prácu. Čiže ešte raz na záver pripomínam, akcia, prvé stretnutie, také by som povedal, slávnostné environmentálne stretnutie sympatizantov zaregistrovaných v spoločnosti Skyway Capital 23. a 24. apríla v Minsku. Samozrejme, máme k dispozícii už aj program, ja som ho posielal mojim vedúcim skupín, pevne verím, že vám to poslali späť. Máte preplatené cestovné náklady, máte preplatené ubytovacie náklady. Samozrejme, je potrebné, aby čím väčší počet ľudí túto možnosť využila, lebo keď sa odtiaľ vrátite, tam sa stretnete s pánom Junickým, s pánom Sibiriakom, Sukotajevom, s inými manažérmi zo spoločnosti, zúčastnite sa veľmi dobrej konferencie, kde budú naozaj všetky novosti, všetky otázky, ktoré máte, budete tam môcť mať zodpovedané. A vrátite sa ako vymenení ľudia a vystrelíte ako ten šíp v tom videu. Ja vám prajem pekný zbytok nedele, už sa trošku stmieva vonku,
Ale samozrejme, pokiaľ máte otázky, napíšte mi ich do chatu, na zopár z nich, pokiaľ budem vedieť, tak zodpoviem. Pokiaľ si budete písať otázky, ja by som ešte naozaj pripomenul, teraz tá prvoradá úloha je aj pre tých ľudí, ktorí boli na pozíciách agentov spoločnosti Skyway Invest Group, majú možnosť byť minimálne na tej pozícii, ako majú Skyway Invest Group aj spoločnosti Skyway Capital. Čiže porozprávajte sa vy vedúci skupiny s tými ľuďmi, ktorí už dosiahli tú pozíciu agenta v tej predošlej spoločnosti, aby vedeli, že majú možnosť využiť a pokračovať proste vo svojich investíciách spoločnosti Skyway Capital, trúfnem si povedať, sa o mnoho výhodnejších podmienok. Ďalšia vec. Robte všetko preto, aby sa z vašich organizácií čím väčší počet ľudí sa zúčastní v tej akcie v Minsku. Nakoľko, keď sa vrátime, už máme informácie, že sa určite budú meniť diskonty, čiže využite aj tú druhú možnosť. Naozaj teraz sa zapojiť do spoločnosti Skyway Capital a urobiť si tie mesačné programy, nakoľko ten diskant, ako som hovoril, sa bude meniť ku koncu apríla. Čiže teraz máme to momentum, ten čas, keď to vieme využiť v náš prospech. A ešte som chcel jednu vec. Pokiaľ máte nejaké žiadosti o urobenie nejakej prezentácie pre väčšiu skupinu vašich ľudí, to myslím, ja neviem, 10, 15, 20 ľudí, napíšte mi cez Skype, napíšte mi do mailu, alebo mi zatelefonujte a vieme sa dohodnúť termín, kedy by som mohol prísť, urobiť promotion pre vašich ľudí, namotivovať ich, odprezentovať veci a načrtnúť tú budúcnosť, čo ich spoločnosti očakáva, pokiaľ sa naozaj aktívne zapoja. Pokiaľ vidím, všetko je vám jasné, žiadne otázky zatiaľ nevidím. Díky za prezentácii, mám dotaz ohľadne promokódu. Platí nejaké promoregistrácie? Zatiaľ promokódy nie sú, Karle, ale pokiaľ sa podívate na tie možnosti Skyway Capital, tak aj bez promokódov sú tie balíčky veľmi výhodné. Ja len poviem, jeden balíček za $1,000 môžete mať 400 000 akcií. Takže promokódy zatiaľ nie. Platí jediné, že pri zaregistrovaní sa do Skyway Capitalu máte 100 akcií zdarma. Poď ste prešiel ze Swingu do Capital. Ja som to minulý už vysvetloval. Nebolo to moje osobné rozhodnutie, bolo to skupinové rozhodnutie mojich vedúcich spolu s mojimi vedúcimi skupinami. Veľmi krátko, nakoľko tam nefungovala komunikácia, neboli nám objasnené všetky informácie, všetky veci, ktoré sa diali naokolo. Dostali sme ponuku koncom letna, koncom januára priamo od ľudí okolo pána Junického. My sme po diskusii s našimi vedúcimi došli k názoru, že tú spoluprácu príjmeme, nakoľko tu sa vieme dostať dokumentom a budete ich mať aj na vašich stránkach, čo sa týka ochrany vašich akcií, ochrany vás, ochrany vás ako akcionárov. Je tu proste dokument, ktorým je možnosť aj taká voľba do budúcna, vrátenie vkladu a tak ďalej, čiže je to tá spolupráca je veľmi korektná zo strany ľudí, ktorí sú v Skyway Capital okolo pána Junického. A ja som tiež veľmi rád, lebo naozaj tá komunikácia funguje a myslím si, že sme urobili dobre. Pokiaľ by niekto potreboval ešte viac objasniť, môžem zatelefonovať cez Skype, zavolať, spojiť sa so mnou a ja tých dôvodov poviem o mnoho viac. Ohľadne promokódu, bude záznam z webinára? Áno, bude záznam z webinára, aj keď ja som sa zbadal, že som
neskoro zapol nahrávanie, ale pevne verím, že systém to nahráva aj tak automaticky. Čiže pondelok, zajtra sa spojím s ITčkármi a vypýtam si od nich link na webinár. Prosne nakupujeme akcie přímo v RSV Systems. Pane Janek Janku, akcie priamo RSV systém Skyway Capital nakupujeme. Tieto už nebude potrebné nikde prevádzať. To znamená, že na predaj akcií sú tri možnosti, sú tri spoločnosti. Je to priamo spoločnosť RSV, je to spoločnosť Skyway Capital priamo a je zmluvná spoločnosť ako sprostredkovateľ Skyway Invest Group. Akcie, ktoré sa nakupujú v Skyway Capitali, sú priamo akciami RSV, nie sú to cez sprostredkovateľa. Preto vidíte aj ten rozdiel v tých balíčkoch, že nie je tam žiadna sprostredkovateľská nejaká gáža strhnutá. A keď si pozriete akcie, hodnotu akcií v RSV, tak je to to isté ako Skyway Capitali. Ferko, super prezentácia, ďakujem. Pokiaľ zmena diskontu bude až na konci mesiaca apríla. Áno, zmena diskontu bude, keď sa vrátime z Minska. Ďakujem vám všetkým za prítomnosť. Teším sa utorok pri ďalšej prezentácii. Zavolajte si čím viacej nováčikov. Budem sa tiež snažiť, aby ten webinár vyzeral dobre, aby proste tí nováčikovia boli nadšení a registrovali sa. Prajem vám krásne nedeľné poobedie, ešte uskôr večer a naozaj sa teším utorok na ďalšom webinári. Pripojte sa, budujte spoločnosť Skyway Capital a tým zachránite našu planétu. Všetko dobre, dovidenia. Áno, Milane? Aha.